Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity uvádza video podcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Pokec so Šaňom, pokec so splnomocnencom vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity. Milí a vážení priatelia, som rád, že sme opäť tu pri natáčaní nového podcastu. Je dosť informácií, ktoré vám chcem povedať a hlavne oznámiť. Aktuálne témy. Video podcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Prvú vec, ktorú by som chcel konštatovať, hlavne to, čo sa stalo s našim premiérom, je to vec, ktorá by sa v takejto krajine demokratickej nemala vôbec stávať. Ja dúfam, že náš premiér sa rýchlo zotaví a bude zase v plnej sile pracovať tak, ako doteraz pracoval, čiže nech sa vráti čím skôr. Druhá vec, viete, ako sa hovorí, že keď sa sny stávajú skutočnosťou. Som rád, že na dnešnej eurofondovej vláde sme sa dozvedeli, že sme najlepšie čerpajúci orgán, ktorý ide presne podľa harmonogram výziev. Poviem to ľudovo povedané, míňame financie, ktoré patria komunitám. My neriešime len samotných Rómov, ale projekty, ktoré sú nastavené, či sú dopytovo orientované alebo národné, riešia celú sídelnú komunitu. Čiže nikto nemôže povedať, že riešime len Rómov. Riešime komplet všetkých našimi projektami. Čo nového na úrade? Video podcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Čo je veľmi dôležité, že postupne vychádzajú všetky projekty, ktoré sme my avizovali. Vyšla výzva na vysporiadanie pozemkov, čo je chvályhodné. Sme dali von, niektorí ste už postrehli. A výzva, to je malá integrovaná výzva pre 60 obcí, ktorá je spojená s národným projektom Rozvojujeme týmy. O čo ide v tejto integrovanej malej výzve? Ide o výzvu, ktorá je určená pre 60, čiže výber 60 obcí, ktorú si vybrala Európska komisia v rámci operačného programu Slovensko, ktorá je zameraná na infraštruktúru, čiže na vodu, kanál, cesty, chodníky, zberné dvory a samozrejme skladky, ktoré my potrebujeme upratať. Prečo som na začiatku hovoril o tom sne? Viete, vždy počúvame tých našich veľkých expertov na rómskú problematiku. Ja nechcem nikoho menovať, každý sa tam nájde, že naši Rómovia nemajú vodu, hej, alebo v akých podmienkach bývajú. No, teraz sa to stáva konečne skutočnosťou. Tie samosprávy, ako sledujem, sú už relatívne pripravené na to, aby mohli naozaj aj tej našej rómskej komunite pripraviť a urobiť ten prístup k vode, ktorý je naozaj veľmi dôležité. Lebo bez vody sa nedá žiť. Samozrejme cesty, lebo viem, že veľa lokalít, kde žijú naši Rómovia, chodia po bahne. Ja si myslím, že samospráva, ktorá bude pripravovať tie projekty, zabezpečia, aby mali aj normálne cesty, ako aj chodníky. My súbežne pripravujeme aj veľkú integrovanú výzvu, ale to už bude výzva nie pre 60, ale pre všetky samosprávy, ktoré sú v atlase rómskych komunít. Ona by mala v priebehu koncom tohto mesiaca alebo začiatkom budúceho mesiaca výjsť spolu aj so samotnou výzvou pre bývanie. Bývanie bude samostatná výzva, čiže treba naozaj sledovať. Tak ako hovorím, my máme tú výhodu, alebo náš úrad má výhodu, že naše výzvy sú bez spolufinancovania. Alebo všetky projekty, ktoré budete dávať, je bez spolufinancovania. A samozrejme, projektová dokumentácia je ako opravnený náklad, či vám my to samozprávne vieme preplatiť buď refundáciou alebo zálohovou platbou. Čo je veľmi dôležité pri tejto integrovanej výzve, či to bude malá alebo veľká, je to, že to chce, vie si ju poriešiť jednou žiadosťou. Čiže jednou žiadosťou si môže požiadať o kanál, o vodu, o cestu a tak ďalej, a tak ďalej. Ale pokiaľ nemajú záujem o všetky tieto komodity, môžu požiadať výlučne len napríklad o zberný dvor jednou žiadosťou. Čiže nie je povinnosť, že oni musia vstúpiť do všetkého. Čiže to, čo potrebujú, do toho môžu vstúpiť a na to konkrétne si môžu podať projekty. Teraz naozaj, ako hovorím, už sen je skutočnosťou.
už nikto nebude môcť hovoriť, že budeme čakať ďalších 30 rokov na to, že Rómovia potrebujú vodu. Tento veľký úspech, pre mňa je to naozaj veľký úspech. Tak ako sa hovorilo, keď vstúpili na mesiac, povedali, že pre človeka to bol malý krok a pre ľudstvo veľký, takisto je to aj v tomto prípade, že už konečne začneme stavať a robiť to potrebné k životu, čo naši Rómovia potrebujú. Čiže som rád a som veľmi šťastný, že už začíname reálne, tak ako som vám slúbil, riešiť. Nie je to zásluha len moja, ale je to zásluha celého tímu, celého úradu, všetci, ktorí sa spolu podielali na tom, aby čím skôr tieto výzvy vyšli. Musím povedať, že niektorí robili aj po pracovnej dobe, ako aj cez víkendy, čo si myslím, že je to naozaj pre mňa veľká česť, že to naozaj dokázali. Viete, nikdy nepôjdem cestou, že ja som to vybavil, ja som tam bol, kvôli mne to urobili, lebo keby nebolo mňa. Nie, toto v živote nebudete počuť. Ja budem vždy hovoriť, naši ľudia, ktorí robia na úrade, kolektív, ktorý to pripravil a naozaj musím povedať, že sú to naozaj skutoční profesionáli a za to im veľká vďaka. Mám ešte jednu dôležitú informáciu, keďže pripravujeme jeden zámer. To je zámer, ktorý chcel premiér. Okrem iného, že by sme mali zamestnávať aj ľudí, ktorí budú zamestnávaní, či to je v pôdohospodárstve alebo v štátnych lesoch, ako aj iných podnikov, ktorí vlastne alebo sú pod gestiou pôdohospodárstva. Ale v poslednej dobe, keďže nám horia domy, tak pripravujeme projekt, kde by sme mali, samozrejme, ak sa dohodneme, zatiaľ je to na dobrej ceste, v každom rodinnom dome alebo obydlí rómskych komunitách nastavovať snímače, ktoré nás budú dopredu upozorňovať, že je nebezpečné, kde by malo horieť. S tým, že v strede tej lokality bude stáť stĺp, ktorý bude komunikovať s tými snímačmi a vytvoria si kvázi svoju Wi-Fi zónu, kde sa budú navzájom informovať, o tých snímačoch hovorím, že kde hrozí nebezpečenstvo. A ten stĺp bude mať rôzne funkcie, jednou z nich bude aj alarm, kde ten dotyčný, keď uvidí oheň, tak stlačí tlačítko a tým pádom upozorní celú tú súdelnú oblasť, že je nebezpečenstvo, aby vedeli včas ujsť, aby neboli újmy na životoch a samozrejme na majetkoch. Takže toto je veľmi dôležitý projekt, ktorý my budeme implementovať. A čo sa týka vyhorených oblastí, tak ako napríklad stropkov, pokiaľ máte pochybnosti alebo pokiaľ chcete vedieť informácie, čo sa deje napríklad s vyhorenými domami v Stropkov a iných lokalitách, treba sa informovať na úrade splnomocnenca pre rómske komunity a nie šíriť fámy o tom, čo jedna tetka povedala. Áno, my ideme finančne podporiť aj Stropkov, takisto ako aj Čierny Balok a ako aj samozrejme iné lokality, ktoré boli vyhoreté. Takže keď chcete relevantné informácie, treba sa informovať na úrad splnomocnenca vlády pre rómske komunity. Otázky pre splnomocnenca. Videopodcast Alexandra Daška o Rómoch a nielen pre Rómov. Priatelia, ja chcem ešte reagovať na niektoré otázky, ktoré som si ja vybral. Napríklad jedna z nich je, prečo nám nedajú mobilné domy, ktoré by sme si mohli platiť? No, čo mám povedať? Viete, pri mobilných domoch využíva sa situácia, kedy chceme naozaj tieto mobilné domy len pri výnimočných situáciách. A okrem toho, veľmi dôležité je, aby ten mobilný dom niekde stál. Pokiaľ nemáte vysporiadaný pozemok, ani ten mobilný dom, o ktorom si myslíte, že len prídete, postavíte a žijete, nie. Musíte mať buď povolenie, alebo musíte mať vysporiadané tie pozemky, ktoré potrebujete. A viete, k tomu, aby ste mali mobilný dom, musíte pripojiť aj rôzne siete, čiže potrebujete vodu, potrebujete elektriku a tak ďalej a tak ďalej. Tiež potrebujete na to povolenie. Čiže nie je to také jednoduché, ako si človek myslí. Čiže áno, je to jednoduchší systém, ale tiež má určité pravidlá a samozrejme hranice, ktoré nám niečo dovolie, niečo nie. Čiže preto my tiež nemôžeme ísť do takého typu bývania. Ďalšia otázka je napríklad Lucia Bartošová. Ako postupovať, keď sa mesto
odmieta zapojiť do vízie pre MRK? Je to veľmi dobrá otázka, viete, lebo v predošlom programovom období bol veľký problém, že obce alebo samosprávy nechceli ísť do toho, lebo si povedali, no keď budeme Rómom niečo robiť, tak majorita bude nás pozerať nie dobre a keďže väčšina tých starostov a poslancov chceli byť na ďalšie obdobie zvolených, tak nejako veľmi nešli do tých víziev. Teraz tie samosprávy by mali ísť do tých víziev, lebo také podmienky čerpania, aké sú teraz, možno v ďalšom programu nebudú. A potom, keď reálne budú chcieť riešiť, tak si budú byť hlavou o stenu, že vtedy, keď boli dobré podmienky, nešli sme. A čo robiť? Musíte stále apelovať na tú samosprávu, na to starostov, ako aj na tých poslancov. Viete, ako sa hovorí, keď 1000-krát prídete na 1000-krát jeden, už musia povoliť. Čiže stále chodiť a presviečať, že je to dobrá vec, čo idú robiť. No a tretia otázka. Bývame bez vody, kanalizácie. Kedy sa nám už zlepšia podmienky? Prečo nám štát nepomáha? Tak ako som hovoril na začiatku pri tejto integrovanej výzve, už je ten čas, kedy samospráva môže vstúpiť do projektu a už vám môžu zabezpečiť všetky tie podmienky, ktoré potrebujete, ako ste hovorili, vodu, kanalizáciu, cestu a tak ďalej, a tak ďalej. Potrebujeme vzdelávať, potrebujeme robiť mäkké aktivity. Ale najdôležitejšie je, keď mám kde bývať, mám vodu, žijem v normálnom živote, v normálnych podmienkach, vtedy sa mi darí aj vzdelávať, aj učiť sa a robiť pokroky a samozrejme byť veľmi úspešný človek pre túto spoločnosť vytvára tie hodnoty. Bývanie je naozaj veľmi dôležité. My musíme najprv zabezpečiť tento základ a to je naozaj infraštruktúra. Čiže ideme do toho, vysúkali sme si rukávy a budem naozaj apelovať na všetky samosprávy, aby išli do týchto infraštruktúrnych víziev. Takže ešte raz, teším sa na vás a aj na ďalšie otázky, ktoré mi pošlete. Majte sa krásne. A keby niečo, volajte, píšte. To je momentálne všetko a čo vám popriať? Len aby sa vám darilo, aby sme spoločne naozaj úspešne implementovali všetky projekty, ktoré my teraz budeme dávať von. Takže sa s vami lúčim a teším sa na vás na budúce. Tento videopodcast pre vás v roku 2024 pripravil a vlastníkom autorských práv k dielu je Úrad splnomocnenca vlády Slovenskej republiky pre rómske komunity.